Tisícročná včela, včelia kráľovná, viem o vás všetko. Tisícročná včela, nový pôvodný slovenský muzikál na motívy románu Petra Jaroša. Hudba Vašo Patejdl, texty piesní Kamil Peteraj. Choreografia Jaroslav Moravčík, libreto a réžia Martin Kákoš. Tisícročná včela, divadelná metafora o Slovensku a Slovákoch. O našich životoch, snoch, trápeniach aj túžbách. Tisícročná včela, v divadle Andreja Bagara v Nitre.